Ja som počula na toto jeden taký milý vtip za oživenie mŕtvoly. Išiel v Anglicku sprievod smutočný, na koči sa viezla rakva a v rakve ležala mŕtva lady a smutočný sprievod bol. A bola tam jedna taká zákruta, nahol sa koč, truhla spadla, zahrkotala a lady sa prebrala. O rok na to znova išiel smutočný sprievod, lebo lady teda zomrela a lord, jej manžel, povedal kočišovi, pozor na tej zákrute. Pred rokom sa tu stalo hrozné nešťastie.